Prajem pekný večer z gréckého Korfu. Dneska to zoberiem trošku rýchlejšie, nakoľko tu človek nikdy nevie, kedy vypadne internet. Čiže ja vás všetkých vítam. Moje meno je František Solár, budem vás prevádzať dnešným webinárom. Prosím vás, predtým ako začneme, dajte mi vedieť, ahoj Jožko, dajte mi vedieť, či ma počujete, či ma vidíte, či vidíte tie palmy tam za mnou, krásny výhľad. Do chatu mi napíšte, dobre, či ma počuť, vidieť. Pani Olga, OK, Jožko, jasné. Dobre, tak asi všetko v poriadku. Skvelé, všetko počujeme, vidieť aj počuť. Dobre, toto vidíte za mnou, je to scenárium, to je výhľad z našho balkóna. Hovorí sa, že Korfu väčšine zelené, je to najzelenší ostrov v Grécku. Dneska sa trošku chystáme, lebo zajtra plávame do Albánska, že sú tam pekné pláže, ideme si to pozrieť. No už potom samozrejme, už sa neviem dočkať, kým budem zase späť na Slovensku, aby sme sa zase mohli spolu stretnúť a robiť túto nádhernú prácu. No o čom bude dneska reč? Dneska o právnom systéme novej generácie. Už mi to aj chýbalo trošku, lebo minulý týždeň som sa nevedel napojiť na internetu v hoteli. No a bude to dopravný systém pre 21. storočie. Samozrejme je to celosvetový projekt. A ako celosvetový projekt potrebuje človeka, mysliteľa, ktorý vie, čo od tohto projektu očakáva, vie, aká bude budúcnosť. A takýmto človekom, takýmto mysliteľom v spoločnosti Skyway alebo v tých spoločnostiach Skyway a aj v Skyway Capitali je pán Anatol Eduardovič Junický, je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy. Ja pevne verím, že sa mi bude dariť napojiť sa na internet v nedeľu na technický webinár a trošku pohovoríme o tej strunovej doprave trošku hlbšie, aby ste vedeli hlavne tí noví, ktorí ste sa dnes pripojili prvýkrát, o čom vlastne tá technológia je. Poďme sa vrátiť k osobe pána Anatolia Eduardoviča Junického. Je to samozrejme pracovník, je to človek, ktorý má veľmi veľké skúsenosti s takýmito celosvetovými projektmi, nakoľko riadil projekty v rámci OSN. Je to autor viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a napísal viac ako 200 vedeckých prác. No a momentálne zastáva samozrejme pozíciu generálneho riaditeľa pre ten veľký holding, pre všetky spoločnosti Skyway. Z ocenení hádam vyzdvihnem čestný titul rytier vedy a umenia. To znamená, že je to človek, ktorý sa môže pochváliť s týmto čestným titulom. Ja poznám osobne, okrem pána Eduardoviča Junického, ešte jedného človeka, ktorý má tento titul, má toto vyznamenanie. A môžu sa ním pochváliť naozaj renomovaní vedci, veľmi úspešní vedci, výskumníci, majitelia veľkých úspešných korporácií. Na jedným z týchto ľudí je aj pán Junický. Poďme sa pozrieť na to, o čom bude dnešná prezentácia, o čom vlastne tá nová technológia, tá nová dopravná technológia pre 21. storočie je. Je to dopravná doprava, ktorá sa robí na druhej úrovni, to znamená nad zemou. To sú koľajové systémy, dvojkoľajky na takých oporných stĺpoch vo výške 5-10-15 metrov. Čiže veľmi efektívna doprava, ktorá nie je obmedzená, nakoľko viem, aká je situácia v tej klasickej doprave na diaľniciach, hlavne v mestskej doprave, že v tých väčších mestách je to veľký problém. Spoločnosť Skyway je jediná, ktorá rieši problémy v doprave globálne. Všetky konkurenčné spoločnosti sa zameriavajú len na tú osobnú dopravu. No a spoločnosti Skyway, samozrejme máme tú osobnú dopravu, ako tú mestskú, tú vysokorýchlostnú, riešime problémy aj v nákladnej doprave. No a máme riešenie aj pre také ľahko športovo vyhliadkové dopravy formou týchto unibajkov, ktoré sa budú montovať na
také miesta, ktoré sú napríklad chránené, malo dostupné turistom. Na Slovensku napríklad, ja neviem, donovali ideálny tento dopravný systém, prepojiť tie kopce tam, Nízke Tatry, rôzne miesta, kde je pekná príroda. No a takou výnimočnosťou týchto unibajkov je, že spôdu vybavené takým pedálovým systémom, kde popri tom, že turisti, tí návštevníci si budú proste pozerať krásy prírody, budú si môcť aj zasvičiť a niečo urobiť pre svoje zdravie. Ale poďme naspäť k tým hlavným prúdom v tejto doprave novej generácie, a to mestská doprava, unibusy. Veľa ľudí sa pýta, a už to niekde funguje. O mesiac to už bude fungovať, nakoľko v Bielorusku sa stavia ekotechnopark, kde v októbri tieto dopravné systémy budú samozrejme fungovať. Čiže kľudne môžete povedať, áno, už sa prvá dráha pre všetky tieto dopravné systémy stavia v októbri. Október je mesiacom, keď začne certifikácia a celé tieto dopravné systémy začnú samozrejme fungovať. Čiže unibus pre tú mestskú dopravu sa bude pohybovať mesta, bude dopravovať cestujúcich z predmestí, z osídlí, z letiska, samozrejme aj medzi mestami, nakoľko dojazdovú vzdialenosť má 200 km. A predstavte si, na Slovensku alebo v Čechách spojiť Prahu alebo Bratislavu s tými okolitými mestečkami. Čiže naozaj by sa tá mestská doprava veľmi, veľmi efektívne odbremenila a neboli by také zápchy, ako momentálne v Bratislave aj v Prahe určite zažívame. Rýchlosť týchto mestských dopravných systémov 150 km za hodinu, to je taká priemerná. Samozrejme rýchlosť, kapacita do 100 osôb, do jednej takéhoto do jednoho unibusu. Všetko závisí od množstva ľudí, koľko ľudí bude treba prepraviť, od hustoty a tak ďalej. Čiže toto sú čísla, ktoré indikujú aj, alebo smerujú k tomu, že tento dopravný systém dokáže prepraviť za jednu hodinu až 25 000 cestujúcich v jednom smere, na 25 000 aj v druhom smere. Je to samozrejme bezpečná doprava, bezdopravné zápchy, bude sa využívať na rýchle premiestňovanie. Dá sa samozrejme tá mestská doprava kombinovať s tými unibajkami, že z tých sídlisk dopraviť ľudí na jedno, by som povedal, takú hlavnú stanicu a odtiaľ potom už po celom meste s týmito unibusmi. Poďme sa pozrieť na tú nákladnú dopravu. Tam sa budú využívať unikary, ktoré budú schopné prepravovať kusový, špeciálny tovar, rôzne sypké materiály, samozrejme aj kvapaliny. Rýchlosť okolo 120 km za hodinu, tá priemerná, vzdialenosť dojazd 10 000 km. To znamená, že táto nákladná doprava bude veľmi efektívna na využitie či už vnútroštátnej doprave, medzištátnej aj medzikontinentálnej. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty, nakoľko vzdialenosť alebo dojazdová vzdialenosť je 10 000 km. Kapacita do takéto jedného rýchlovlaku sa zmestí až 500 osôb. Rýchlosť až do 500 km za hodinu. Predstavte si napríklad takú vybudovanú trasu z Prahy do Vysokých Tatier, do Popradu. Naši českí priatelia si práve sadnú na tento vysokorýchlostný dopravný systém. Treba z ráno o 8, o 9 sú v Poprade, o 10 môžu byť na Štrbskom plese, do 4 si zaližujú, o 5 odchod z Popradu do Prahy, o 6 sú v Prahe. V plnej paráde, s plným komfortom, bezpečne a samozrejme závislo od klimatických podmienok. A všetko ich to vyjde $8 do Popradu, $8 z Popradu do Prahy. $16, aj keby to bolo 20, že? Čiže jazda je veľmi efektívna. Z toho hľadiska, že nepotrebujete ísť 2 hodiny skôr na letisko, nemusíte čakať na batožinu a tak ďalej, z tohto hľadiska si trúfnem povedať, že táto doprava je rýchlejšia ako letecká doprava. Samozrejme, všetko bude závisieť, ako budú vybudované tie hlavné trasy. Tá hlavná trasa cez Európu by mala viesť Barcelona, Berlín s napojením na Londýn, potom do Moskvy. A potom tie národné trasy,
samozrejme budú sa postupne pripájať na tieto hlavné, čiže celá Európa týmto systémom postupne bude vybudovaná. O týchto unibajkoch sme hovorili, myslím si, že viac o tom netreba hovoriť. Aké sú výhody týchto dopravných systémov? Samozrejme sú to sociálne, ekologické, iné finančné výhody, humánne a tak ďalej a tak ďalej. Tým sociálnym samozrejme patria to, že sa budúci rok začne výstavba týchto dopravných systémov, tak to bude príležitosť pre spoločnosti, ktoré sa budú zaoberať výstavbou. Po výstavbe samozrejme požadované, bude sa vyžadovať vysokokvalifikované pracovné miesta, no, bude to príležitosť ako pre nových ľudí s novými pracovnými miestami. No a samozrejme tým vzrastie aj príjem týchto spoločností, vzrastie príjem aj do štátneho rozpočtu. Trošku s tými komármi to máme problém, ale riešime to každý večer, do zástrčky dávame taký nejaký repelent. No dobre, poďme sa pozrieť na ekologické výhody. Tieto dopravné systémy sa stavajú na 100 rokov. Poháňané sú elektrickou energiou, solárnou energiou a budú spotrebovať zhruba 0,7 litra ekologického paliva na 100 km na jedného cestujúceho. Čiže z tohto hľadiska môžete vybadať, že tento dopravný systém je veľmi priateľský k životnému prostrediu, kde nebudú vznikať žiadne výfukové plyny. Nebude potrebné nejaké rozmazovanie ciest solami v zimnom období, nebudú vznikať opotrebované pneumatiky, čo je ohromný problém pre celú Európu. Čiže žiadne ničenie životného prostredia, tej fauny, flóry, vtáci, zvieratá budú môcť voľne migrovať, nakoľko, ako som hovoril, všetky tieto dopravné systémy sú stavané na druhej úrovni, nad zemou 10-15 metrov, podľa toho, samozrejme, podľa členitosti. Nakoľko sa budujú veľmi bezpečne, budú odolávať vetru do rýchlosti 250 km za hodinu, 250 km za hodinu, tsunami do výšky 20 metrov, zemetraseniu do 10. stupňa Richterovej škály. Takže z tohto hľadiska sú naozaj veľmi, veľmi bezpečné. Ako som už hovoril, stavajú sa na dlhé, dlhé roky dopredu. K tým humánnym aspektom tu snáď nie sú potrebné ani žiadne čísla, ale pre poriadok. Zo štatistiky vieme, že ročne zomiera na našich cestách, myslím celosvetovo, v dôsledku dopravných nehôd 1,3 milióna ľudí. Ďalšie milióny sú na vozíčkoch ako invalidi. Čo by ste povedali na to, keby sa spoločnosti SkyWay, teda nám, podarilo postupne zachrániť 10, 20, 30, 40, možno až 50% ľudských životov každý rok. Čiže to by bol ohromný prínos pre ľudstvo, nakoľko tento dopravný systém je bezpečnejší 10 000 krát ako automobilová doprava, 113 krát bezpečnejší ako železničná doprava a 3 000 krát porovnaní s leteckou dopravou. Takže ja si myslím, že tieto čísla nepotrebujú viac komentára. Poďme sa pozrieť na perspektívy rozvoja. Čo si myslíte, má takáto doprava perspektívu? Má takýto dopravný systém perspektívu? A ovplyvní ďalšie obory v národnom hospodárstve? Ja si myslím, že áno, nakoľko, viete, tých konkurenčných spoločností je množstvo. Sú americké, japonské, čínske, dokonca poľské. Ale ako som už hovoril, spoločnosť SkyWay vybralo z týchto konkurenčných spoločností len to najlepšie a zameriava sa na riešenie toho problému v doprave v globále. To znamená, že naozaj riešiť či tú mestskú dopravu, či nákladnú, či vysokorýchlostnú, pre turistov a tak ďalej. A to nerobí žiadna spoločnosť. Za druhé, výstavba tohto dopravného systému je o moc lacnejšia ako výstavba hoci ktorého konkurenčného projektu. Prevádzkové náklady sú 4 až 6 razy nižšie ako pri hoci ktorom konkurenčnom projekte. Osobne si myslím, že takýto projekt sa musí vo svete
presadiť samo sebou práve kvôli týmto výhodám. No a samozrejme, tie perspektívy rozvoja určite ovplyvní aj iné infraštruktúry v doprave, infraštruktúru nehnuteľností, infraštruktúru rôznych systémov prepojenia, infraštruktúru výroby, na výrobu náhradných dielov a tak ďalej. Čiže naozaj môžeme byť veľmi spokojní, veľmi, veľmi kľudní z tohto pohľadu, lebo sa v tomto dopravnom systéme... To nie je len postaviť tú trať. To je vybudovať nové budovy, nové výškové budovy s novými technológiami. Vieme dobre, že sa idú budovať tie líniové mestečka. Tu sú nové náhradné diely, nové podporné systémy, myslím tie železobetónové alebo oceľové a tak ďalej. Čiže naozaj kooperovať na tomto projekte bude môcť veľa, veľa spoločností po celom svete. No a samozrejme, my budeme radi, keď takáto kooperácia vznikne aj medzi spoločnosťou Skyway a s nejakou spoločnosťou aj na Slovensku. Aj na tom sa pracuje. Poďme sa pozrieť na to, prečo je tá istota, prečo naozaj tento projekt je tak výnimočný, aký je, že pánovi Vinickému sa podarilo za tie roky okolo seba nazhromaždiť už viac ako 150 vysoko odborných ľudí, inžinierov, architektov, vynálezcov, dizajnérov. Napríklad výsledkom ich práce je už niekoľko vynálezov, je už vlastne štvrtá generácia tohto dopravného systému. To znamená, že boli tie unibusy alebo unibajky pred 30 rokmi samozrejme vyzerali ináč, bola tá koncepcia, ako by to malo byť, už od toho času už je to štvrtá generácia, čiže naozaj ten vývoj, tá inovácia ide veľmi, veľmi rýchlo dopredu a práve títo ľudia, ja som mal čest niektorými sa stretnúť, nakoľko sme boli v Ekotechnoparku, navštívili sme Marinu Gorku, tam, kde sa stavia v Bielorusku a bol som v Minsku aj v kanceláriách spoločnosti, kde pán Junický s jeho tímom prenajíma kancelárie na troch poschodiach, sú tam konštrukčné kancelárie, proste rôzne dizajnérske, pre vynálezcov a tak ďalej, veľa, veľa, veľa oddelení. Ja som sa stretol zo pár s týmito ľuďmi, mali sme čas prehodiť si zo pár stôl. Čiže toto je tá istota, že tá spoločnosť naozaj napreduje správnym tempom a má správny smer. Spomínal som už líniové mestečko, je podpísaný projekt v Abu Dhabi, kde sa bude budovať takéto líniové mestečko. Výnimočnosťou týchto líniových mestečiek bude to, že sa budú môcť budovať napríklad v púšti, na zavodnených miestach, na neprístupných plochách, tam, kde je ťažko dostať stavebný materiál v ťažkom teréne. Rovnako sa dajú budovať aj na mori. Spoločnosť Skyway vlastne vlastní patent, ako takéto budovy doslova do písmena budovať priamo na mori. Výhody v týchto líniových mestečkách sú samozrejme nízka energetická náročnosť, ako som už hovoril, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia. Pohon, áno, som hovoril, je síce na elektriku, na solárnu energiu, je tam aj spalovací systém, ale to riadenie, všetko je zo satelitov, čiže tam v týchto dopravných systémoch nebude nejaký ručný vodič alebo vodič autobusu, po prípade samozrejme nejaká osoba, ktorá bude poverená kontrolou, ale nie riadením. Najvyššou úroveň bezpečnosti. Spoločnosť Skyway venuje výnimočnú pozornosť práve bezpečnosti pre cestujúcich. Výhodou samozrejme vysoká rýchlosť, minimálne náklady na prevádzku, ako som už spomínal. Veľmi dôležitý faktor je, že tento dopravný systém, tie pohony sú bez negatívnych vplyvov na človeka. Úspora času finančných nákladov, na veľmi pekná a dobrá správa pre investorov, rýchla návratnosť investícií. Projekty sú rozpracované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Tu máte možnosť vidieť, ako bude vyzerať také líniové mestečko. Vľavo ten obrázok, to je súčasný stav, to je ostrov, ktorý je pripravený
na implementáciu tohto dopravného systému. Jak vidíte, je tam samý piesok. No a vpravo v roku 2019 takto bude tento ostrov pekný zelený a ten dopravný systém bude plne funkčný. Tie body v okolí toho ostrova, tie kruhy, to sú vlastne vybudované tie stanice a budú v týchto budovách, kde napríklad tieto budovy, ako som už spomínal, môžu byť budované priamo na mori. A tu vidíte takú loďku tam vpravo. No a raritou tých dopravných systémov medzi týmito budovami, lebo tu ich môžete vidieť, že sú cez celý ostrov, čiže ľudia nasadnú v jednej tej budove, na jednom poschodí vystúpia v druhej alebo prestúpia v tej istej budove na inom poschodí, lebo tie trasy môžu ísť aj priamo aj na 90 stupňov. Takže ten tým. Raritou týchto systémov je, že 2/3 dopravy, nakoľko aj Abu Dhabi funguje zemská príťažlivosť, a vidíte, že ten kolajový systém je tak prehnutý v takom pohúpe, až 50 metrov je previs v strede. To znamená, že 2/3 tieto dopravné systémy idú bez pohonu na základe zemskej príťažlivosti. A ten pohon už, buď ten spalovací, alebo elektrická energia, sa bude využívať na 1/3 stanice v tej druhej budove. A ďalší projekt v Petrohrade, je to projekt spoločnosti Skyway, kde sa budú dopravovať cestujúci z letiska priamo na stanicu metra. Takýchto projektov v Ruskej federácie je vypracovaných pre každé väčšie mesto. Ja ich mám v počítači, jej desiatky. Takže naozaj tá výstavba pôjde milovými krokmi po tom certifikačnom procese. A nielen samozrejme Ruskej federácie, Európskej únii, ale aj Austrálii. Nakoľko v Austrálii koncom minulého roka sa založila dcérska spoločnosť Skyway Austrália, kde generálnym riaditeľom je pán Rod Hook. Máte možnosť vidieť tu s pánom Junickým na tomto slajde. Je to bývalý minister dopravy Austrálie. Ako som už hovoril, momentálne zastáva funkciu generálny riaditeľ. Je to človek, ktorý má veľkú stavebnú spoločnosť. Žije v tej južnej časti, v tom južnom Velse, okolo Adelaide, kde vybudoval riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíril, rekonštruoval električkové trate a tak ďalej. Je to veľmi činný človek a veľmi uznávaný, veľmi známy medzi Austrálčanmi. Čiže takýto človek je poverený riadením tých projektov v Austrálii. Mimochodom, prvý projekt má byť práve v Adelaide vybudovaný z Univerzity Flinders na železničnú stanicu, kde bude prepravovať študentov tento dopravný systém do univerzity a späť na stanicu. Mimo tohto projektu samozrejme sú rozpracované ďalšie, je ich zhruba 18, je medzi nimi veľa projektov v nákladnej doprave, nakoľko viete, že Austrália je veľkým exportérom nerastných surovín. Sú tam nadzemné bane, čiže povrchové bane, kde sa ťaží kaolín a rôzne iné nerastné suroviny. Na ten dopravný systém samozrejme majú zastaralý, využívajú veľkotonážne 50-tonové auta na prepravu týchto nerastných surovín. Na samozrejme to má veľký vplyv na ekológiu, negatívny samozrejme. No a dohoda je podpísané kontrakty, Vietname sú, že spoločnosť Skyway sa bude účastniť aj na vybudovaní týchto dopravných systémov práve z týchto povrchových baní. Tá istota alebo tá istota pre budúcnosť tu indikuje aj to, že o tento dopravný systém veľký záujem vo svete. Momentálne sú podpísané predobjednávky
a už v hodnote vyše 300 miliárd eur. To znamená, že veľa štátov sa pripája pre tento dopravný systém, skrátka potrebujú riešiť problémy v doprave a tento dopravný systém dokáže vyriešiť tie ich problémy. Samozrejme, to nie sú len tieto štáty, tam je India, tam sú štáty Južnej Ameriky ako Chile, Argentína, Brazília, iné krajiny veľké, kde Filipíny napríklad, kde potrebujú aj taký dopravný systém, ktorý odolný voči zemetraseniu, voči záplavám, tsunami a tak ďalej. A predstavte si, že ešte spoločnosť oficiálne nezúčastnila ani na jednej výstave. Práve teraz, v septembri, za jeden mesiac, mesiac aj volačo, 20. až 23. septembra sa zúčastňujeme výstavy Inotrans, ktorá bude v Berlíne, ktorá sa koná každé dva roky. A renomované spoločnosti celého sveta tam vystavujú inovatívne dopravné systémy. A jednou z takéto spoločnosti bude aj Skyway. Čiže toto berte ako pozvánku na tento Inotrans. Mám informácie zo Slovenska, aby malo ísť zhruba 50 až 60 ľudí navštíviť túto výstavu. Myslím zo spoločnosti Skyway Capital samozrejme. A milé rád, ešte možno sa prihlásiť, kúpiť vstupenky, ideme tam letecky, takže ešte je dostatok času aj pre vás, po prípade, ktorí ste sa ešte neprihlásili. Ekotechnopark. Nadviažem na pána Junického, ktorý stále začína prezentáciu, že čo tako je ekotechnopark. No čo vlastne ten ekotechnopark je? Je to priestor, 35 hektárový priestor v Bielorusku, pri mestečku Marina Gorka. Je to maličké mestečko vzdialené asi 66 km od Minska, kde sa buduje tento ekotechnopark na 35 hektárovom pozemku a tu vlastne začne ten certifikačný proces tých dopravných systémov, či vysokorýchlostného mestského dopravného systému, aj toho nákladného. A nakoľko viete ocertifikovať alebo dať schváliť takýto nový dopravný systém, to nie je ako schváliť vysavač alebo nejakú žehličku, že? A práve nakoľko tá certifikačná komisia musí vidieť, ako ten dopravný systém funguje, ako sú zabezpečené tie deklarované parametre, fyzikálne, technické, technologické, rýchlosti, bezpečnosť, vplyv na životné prostredie, to všetko sa bude skúmať, certifikovať podľa toho, čo spoločnosť deklaruje, tie čísla, tie fakty, tie faktory musia sedieť. A práve my máme tú čest, máme tú možnosť sa zúčastniť financovania tohto ekotechnoparku, ktorý bude samozrejme slúžiť ako výkladná skriňa spoločnosti, kde sa budú pozývať hostia, technici, odborníci na ekológiu, na dopravu. A toto sa im bude predvádzať tento dopravný systém, či už ten vysokorýchlostný, mestský, alebo ten nákladný. No a budú to vidieť naozaj jedna ku jednej, ako to v skutočnosti v reále funguje, ako to pracuje, tam budú môcť nastúpiť na tie, do tých unibajkov, unibusov, a budú sa mu samozrejme previesť, na základe toho urobiť už len podpis objednávky, podpis zmluvy. Čiže ako som hovoril, momentálne máme možnosť, nakoľko tento ekotechnopark má byť dokončený ako výstavba koncom septembra a v októbri začne certifikačný proces tohto dopravného systému. No akým spôsobom? Pozrite sa, pán Junický, na základe rozhodnutia kolegia riaditeľov spoločnosti Skyway alebo holdingu v roku 2013 vyhlásili také, by som povedal, kolektívne investovanie, mikroinvestovanie tohto projektu, nakoľko teraz je ako výstavba tohto ekotechnoparku tým najväčším projektom spoločnosti Skyway. A pán Junický dal možnosť účasti na tomto projekte bežným ľuďom fakticky z celého sveta. Dneska do obeda sme mali webinár s pani
Volkovou, ktorá nás informovala, že už viac ako 80 krajín podporuje výstavbu tohto ekotechnoparku. Čiže naozaj sa tie informácie rozširujú veľmi rýchlo. My keď sme začínali spoluprácu so Skyway Capital, tých štátov bolo 30. To bolo niekedy začiatkom marca, teraz už viac ako 80 krajín sa zapojilo podporiť tento projekt, nakoľko samozrejme, že tí ľudia v tom vidia perspektívu do budúcna a možnosť samozrejme nielen pre seba, ale aj pre naše deti, aj pre našich vnukov. Čo to znamená financovať ekotechnopark alebo prispieť spoločnosti na výstavbu ekotechnoparku a dokončenie tej výstavby? Spoločnosť imitovala predakcie, to znamená, že každý z nás podľa možností, podľa toho, ako sa rozhodne, má možnosť si vybrať balíky akcií spoločnosti alebo z holdingu spoločnosti Skyway, samozrejme v rôznych objemoch. Ako som už hovoril, podľa možností je to štartovací balík, je tu senior balík, stabilný business balík, ktorý je mimochodom najpopulárnejší medzi bežnými ľuďmi. Je to po dobu 9 mesiacov, čiže človek alebo klient zaplatí spolu za tých 9 mesiacov $1,800 a je majiteľom 405 tisíc akcií v hodnote $405 000, nakoľko každá jedna akcia má nominálnu hodnotu $1. Čiže si to spočítajte, spolu zaplatíte $1,800 a za to máte spoločnosť do 2 rokov plánuje tú nominálnu hodnotu aj dosiahnuť reálne a samozrejme ísť na burzu s touto nominálnou hodnotou $1, čiže za 2, maximálne do 3 rokov, za tých vašich $1,800 môžete mať $405 000. Totiž to v takejto hodnote budú tieto akcie. Samozrejme, tých možností je viacero. Sú to, ako máte možnosť vidieť, 10-mesačné balíky po 500, po 1000, po 2500, po $5,000. Tieto sú mimoriadne zaujímavé a najpopulárnejšie medzi podnikateľmi. Napríklad ten balík na 10 mesiacov platí po $500 a ste majiteľmi 1 350 000 akcií v hodnote $1 350 000 s diskontom 270. Ten diskont znamená, že 270 raz lacnejšie kúpite teraz jednu akciu, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže keď nominálna hodnota $1, keď si vydelíte deleno tých 270, tak vám vyjde 0,004 možno $4. Čiže teraz samozrejme postupom času, ako sa budeme blížiť k finále, ako sa budeme blížiť k dobudovaniu toho ekotechnoparku, tieto diskonty pôjdu nižšie, nižšie, nižšie a akcie budú rásť. To znamená, že za tú istú sumu ako momentálne kúpite o mnoho menej akcií. Ale povedzte mi, výhoda kúpiť niečo aj 25 razy lacnejšie ako je hodnota? Ja si myslím, že aj to je veľká výhoda. Postupne tie diskonty pôjdu až ku 1:25. Teraz tie diskonty sú 1:270, 1:315, 1:320, 1:325. To máte možnosť vidieť tu. Čiže je to veľmi výhodné. Spoločnosť prešla začiatkom júna zo 6. do 7. etapy rozvoja. To znamená, že projekt sa stal projektom s veľmi nízkym rizikom, že už nie je riziko do projektu investovať, ako to bolo pred 2 rokmi, keď nebol ekotechnopark, keď proste neboli tie kategória alebo štvrtý model, ten druh skonštruovaný. Čiže to bolo väčšie riziko. Momentálne už keď
sa prekonali všetky technologické, ekologické, finančné problémy. Tedy pán Junický pred 2 rokmi naozaj veľmi ťažko vedel ovplyvniť alebo vedel predpokladať financovať mikroinvestovaním. Teraz už tie peniaze sú na dostavbu ekotechnoparku zabezpečené. Čiže tých rizík je o mnoho menej a sú o mnoho menší ako pred 2, 3, 4 rokmi. Čiže teraz je čas bezpečne investovať do tohto projektu. A koľko tí ľudia, ktorí investujú ešte pred dokončením ekotechnoparku, budú mať z tohto projektu do budúcna najvyšší profit. Samozrejme sú to aj jednorazové možnosti, pokiaľ nechcete tie splátkové mesačné balíky, je tu balík Inotrans, tam máte možnosť postupne zaplatiť za sebou po $1,000 a spolu, keď postupne zaplatíte tých $4,000, tak máte viac ako 1 milión akcií v hodnote $1,000,000. Alebo s diskontami, momentálne máme tieto najvyššie diskonty, diskont 1:280, 1:325, 1:330, alebo diskont 1:335 s jednorázovými platbami od $5,000 po $50,000 a ste vlastníkom 1,4 milióna akcií, respektíve viac ako 16,700,000 akcií. To už sú peniaze naozaj veľmi zaujímavé, mať tak $8,250,000, to už nie je len tak. Čiže to už ste, si myslím, do konca života zabezpečení vy, vaše deti, aj vaši vnukovia, nakoľko z týchto projektov. Spoločnosť potom ako pôjde na burzu, samozrejme sa chystá vyplácať každý rok dividendy. No a tento projekt je nie na 2 roky, nie na 20 rokov, ani na 50 rokov. Čiže koľko bude treba dopravných systémov postaviť, koľko kilometrov tratí. Tento projekt je na 50 rokov, čiže s tými dividendami budú žiť alebo budú si užívať aj vaše deti, aj vaši vnúci. Takže naozaj je to veľmi výhodné práve teraz vstúpiť do projektu pred dobudovaním ekotechnoparku. Aké sú výhody a istoty? Samozrejme, každý klient, každý obchodník, ktorý obchoduje, ktorý niečo kupuje, musí vedieť, aké sú garancie. Čiže tu tieto garancie sú nákup každej akcie na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa akcie materskej spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou $1. To máte napísané samozrejme aj na certifikátoch. Moment. Ja som sa len trošku načiahol. Tie certifikáty vyzerajú takto. Pokiaľ vám ich priblížim, čiže teraz máte možnosť vidieť, že je tam napísaná aj tá nominálna hodnota $1, originálne zlaté razítko, čiže ja tých certifikátov, samozrejme už ich mám, je to cenný papier. Napríklad tento jeden je v hodnote 4,3 milióna. Potom 400 miliónov, 400 tisíc a 300 tisíc. Čiže toto dostávate v originále, v zabezpečenej obálke domov, keď doplatíte buď ten balík akcií, alebo si kúpite jednorazovo akcie. Každý, kto dokončí ten splátkový systém alebo tu jednorazový nákup, je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie Eurasia Rail Skyway System Holding spoločnosť v súlade s britským právom. To je veľmi dôležité vedieť. Pred uzatvorením kúpe-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje, že je vlastníkom týchto akcií a garantuje, že nie sú vymáhané nejakou treťou stranou, nie sú blokované alebo súdne nejako vymáhané. Toto máte garantované. Veľmi dôležitý poznatok, že vlastnícke právo na akcie prehlasuje. No a pokiaľ klient sa rozhodne, ktorého balík
peniaze, pokiaľ tieto neboli ešte zúčtované za platby za akcie, tak spoločnosti späť. Je niekto vlastníkom akcií týchto spoločností? Napíšte mi do chatu, pokiaľ by sa našiel človek, ktorý vlastní akcie napríklad Google, Boeingu, Walmartu. Asi nie, že? Túto otázku položím za každým, lebo možno sa nejak časom objaví človek. Totižto tieto spoločnosti predtým, ako išli na burzu, nemali, nezainteresovali verejnosť do nákupu akcií, keď ich akcie mali centové hodnoty. A verte mi, že mali. Vtedy tie akcie vykúpili samozrejme finančníci, bankové domy, banky, veľkí podnikatelia a finančné skupiny, ktoré podporovali tieto spoločnosti predtým, ako vstúpili na burzu. Nie verejnosť. A samozrejme, každá z týchto spoločností prešla tou etapou, ktorou prechádza aj teraz Skyway Holding. Čiže toto je vaša príležitosť, toto je vaša šanca. Pán Junický hovorí, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hoci ktorá z týchto spoločností. Napriek tomu, že museli splniť minimálne dve podmienky, ktoré sú nevyhnutné pre úspech. A to, že priniesli svetu niečo nové, novú technológiu, nový výrobok, novú službu, nový systém. A každá z týchto spoločností to urobila. Za druhé, že túto službu, systém, výrobok ľudia chcú a využívajú, používajú. Môže byť spoločnosť hociakého chýrneho mena. Pokiaľ jej výrobky sa nebudú využívať, tak skrachuje. A práve toto je bezpečnosť aj spoločnosti Skyway, že na základe tých predobjednávok, na základe toho, že vznikla dcérska spoločnosť Austrálii, že idú sa projekty stavať v Južnej Amerike, že sa idú stavať v Indii, Číne, ako som už spomínal, Austrálii. Toto je tá garancia, že projekt niečo nové prináša, že o túto technológiu je záujem. A rozhodnutie je na vás. Či do toho pôjdete, alebo nie. Samozrejme, urobte to, čo vám hovorí vnútro. Na ten vnútorný hlas počúvajte. Pokiaľ vám nakáže, aby ste vstúpili do tohto, do tejto spoločnosti a nakúpili akcie, tak to urobte. Pokiaľ nie, tak to neurobte. Čiže z hľadiska aj krátkosti času a vidím, že už mi slabne aj internet. Toto bol posledný slajd z mojej prezentácie. Ešte v rýchlosti, pokiaľ máte nejaké otázky, napíšte mi do chatu. Tento webinár samozrejme nahrávaný tiež, bude na YouTube, tak ako ostatné webináre. V štvrtok sa tiež pokúsim prihlásiť, pokiaľ všetko dobre dopadne, všetko pôjde, tak zase bude vysielanie z Korfu. A technický webinár tiež ešte bude odtiaľto z Korfu, pokiaľ sa mi podarí prihlásiť samozrejme. No už potom pondelok letíme tomu, tak utorok už ten prvý budúci týždeň. O týždeň bude samozrejme zo Slovenska. Certifikačný komisie medzinárodný. Áno, medzinárodná certifikačná komisia. Musí byť. Nakoľko spoločnosť potrebuje CE certifikát, takisto pre ten dopravný systém ako pre hociaký výrobok iné spoločnosti, tá certifikačná komisia musí byť medzinárodná. Ešte nejaké otázky? Ferry, prajem peknú dovolenku, zaslúži si ho. Ďakujem, Karla, už by som bol najradšej späť. Ďakujem, dobrú noc. Ja vám tiež ďakujem, prajem všetko dobré, ešte pekný zbytok dnešného večera. Tu je o hodinu viacej, čiže už bude 10 hodín. Ale ako som už hovoril, pozvite si priateľov, známych aj vo štvrtok. Pokúsim sa o 20. hodine večer tiež sa prihlásiť. Dovtedy sa lúčim, pozdravujem vás, poslúchajte, majte sa pekne.